nielen nachádzať iné slova a vety, ale hlavne nachádzať iné postoje voči ľuďom. Hej? A k tomu na to vlastne teraz chcem nadviazať. Že vlastne nie je to len o tom, čo povieme, aké slova použijeme, ale práve aj s akým postojom to hovoríme tomu druhému človeku. Ak v sebe cítime napríklad hnev, napätie, smutok, rozladenie, niečo nepríjemné, nejakú nepríjemnú emóciu, tak aj vtedy, aj v prípade, že vtedy použijeme nejaké správne slova, správne vety, ale je tam tá emócia, je tam vlastne nejaký nepríjemný vzťah alebo nepríjemné videnie toho druhého človeka, že on je náš nepriateľ, že on nám robí zle, tak vždy aj pod tými akože ústretovými slovami a slovami, keď hovoríme len o sebe, tak ten druhý tam tú emóciu vycíti. A preto aj podľa mojej vlastnej skúsenosti, mám niekoľko takých skúseností, je dôležité sa najskôr zastaviť a pokiaľ my cítime v sebe, že ešte vlastne voči tomu človeku cítime niečo, že by sme mu chceli niečo vrátiť, alebo s ním bojovať, alebo ho presvedčiť, že my máme pravdu, tak je dôležité a veľmi funkčné zastaviť sa najskôr a navnímať si, čo sa deje vo mne. Napojiť sa teda na seba, na to, čo ja cítim, čo ja potrebujem, čo je za tým, že to takto vnímam, že toho človeka takto vnímam. A až potom, keď vlastne máme jasno v tom, čoho sa nás to dotýka, alebo čo v nás spôsobilo takýto pocit, tak až potom hovoriť o tom, pretože už je nám jasné, o čo nám ide, už je nám jasné, čo nám na tom vadí, čo potrebujeme. A potom je tá energia toho, ako to tomu druhému človeku komunikujeme, úplne o niečom inom.